seniori, rodiny s deťmi, ale aj ľudia bez domova. Na pomoc týmto skupinám dáva mesto 1000 eur ročne. Sú však tieto sumy dostatočné? Je Bratislava sociálna? Spýtam sa viceprimátorky Bratislavy Ivety Plšekovej. Vítajte. Dobrý deň, prajem. A mestskej poslankyne Lucie Štaselovej. Vítajte aj vy. Ďakujem za pozvanie. Tak vraví sa, že úroveň spoločnosti poznáme podľa toho, ako sa správa k svojim najslabším členom. Skúsme najskôr všeobecne. Z tohto pohľadu je Bratislava vyspelým spoločenstvom, pani viceprimátorka? No, ono, všetky mesta na Slovensku majú jeden základný problém, ktorý vyrobil štát. Ak chcete riešiť akúkoľvek skupinu ľudí, a napríklad konkrétne služby sociálne, musíte mať tých ľudí, ktorých chcete riešiť nejak zadefinovaných legislatívne. Je to veľmi dôležité, ono sa to nezdá dôležité, ale je to dôležité, lebo od toho sa odvíja aj ich isté postavenie a definícia ich potrieb. A čuduj sa svete, za tie roky, rokuce Slovensko nemá zadefinovaných ľudí bez domova. Mm-hmm. A keďže nemáte legislatívne to zadefinované, je ťažké potom robiť aj nejaké konkrétne opatrenia a kroky. A napríklad chýba aj zadefinovanie ich z istých dneska už nadstavbových služieb sociálnych, ako je Housing First a podobne. A to je problém, ktorý naozaj štát dlhodobo nerieši. Ja ešte dneska budem asi hovoriť o jednom inom probléme. Ale čo teda ostalo mestám? Ostalo im správať sa trošku charitatívne. To znamená, mnohé tie služby začali na báze istej charity a istých našich kresťanských tradícií. Tak sme pristupovali k riešeniu mnohých problémov, aj seniorov, aj ľudí bez domova, aj ľudí v krízových situáciách a podobne. A dnes ale my už nepotrebujeme istú infantilizáciu tej skupiny ľudí, hlavne keď hovoríme napríklad o ľuďoch bez domova. My potrebujeme jasné nastavenie istých pravidiel a tých ľudí, čím efektívnejšie a čím rýchlejšie, nedá sa všetkých, nepaušalizujem, dostať z toho bodu A, kde si až do bodu D, postupnými krokmi, lenže to musíte samozrejme, keď máte aj legislatívne rámce, aj isté nastavené služby. A toto tu absentuje, ale napriek tomu si myslím, že naše spoločenstvo, naša krajina i samotná Bratislava je sociálna. Otázkou je, aké spektrum služieb vieme ponúknuť a v akej kvalite. Ľudia bez domova ale nie sú jediná tá skupina ľudí, ktorá potrebuje pomoc. Sú to seniori, ženy v krízových situáciách, rodiny s deťmi. Tam ale asi legislatívny problém nie je, ktorý by Bratislava nejak stiažoval. Tam legislatívny problém nie je. Tam je problém, že štát v istej dobe hodil samosprávam kompetencie, ale bez finančnej náhrady. Štát, ktorý mal všetky tie služby jednoducho v svojom budžete štátneho rozpočtu, hodil v istej fáze s mestám a obciam Slovenska kompetencie, ale bez toho, aby ich adekvátne zaplatil. Pani Štaselová, vidíte to podobne, že tú situáciu znemožňuje najmä nedostatočná legislatíva, respektíve štát by mal s mestom viac spolupracovať a viac mu pomáhať? No, v prvom rade ja si myslím, že tá situácia je taká, že naozaj kto je prvý na rane, kto prvý vlastne je najbližšie ľuďom, ktorí potrebujú nejakú pomoc, tak to sú mesta. Mesta sú ďaleko bližšie tým ľuďom, ako je štát. Štát samozrejme nastavuje legislatívu, ale bez nejakých aktívneho prístupu a nejakého strategického a dlhodobého rozmýšľania v rámci miest, a to platí aj pre Bratislavu, tak darmo budeme mať dobrú legislatívu. Poviem to príklad, teraz sa veselo, no akože mohutne sa rekonštruujú cesty a tam, kde sa pri rekonštrukcii neurobí nejaký bezbariérový vstup na cestu, alebo sa urobí napríklad len na jednej strane a na druhej strane sa neurobí, tak to podľa mňa nie je sociálne ani prosociálne. A takéto situácie teda nie je to len jedna, alebo napríklad vstup do podchodu urobíte na jednej strane, urobíte možnosť rampu alebo výťah, na druhej strane ostanú už len schody. Alebo o 9. zatvoríte výťah, na ktorý sú ľudia zvyknutí a ostanú schody pre tých ľudí. Čiže čo, vy prídete dole do podchodu, pozrete sa tam, ako to tam je pekné a zase sa vyveziete hore. Takže to sú také, by som povedala, že na prvý pohľad maličkosti, ale tých maličkostí je veľká spústa a pokiaľ my nebudeme pri akejkoľvek činnosti mať
ako keby ten, to uvažovanie o tom, že sú tu ľudia, ktorí potrebujú nejaký špeciálny prístup a ktorí nie sú mladí, zdraví športovci, že preskočia nejakú zábranu, tak pokiaľ nebudeme mať toto stále pri každej úprave, pri každom riešení pred sebou, tak stále budeme narážať na nejaké nedostatočné alebo polovičné riešenia. Takže ja si myslím, aby som to len zhrnula, že Bratislava ako taká, ľudia sú prosociálni, majú sociálne cítenie. Poznám ľudí, ktorí majú svojich predavačov notabene a chodia si iba od tých kúpiť, lebo majú k nemu vzťah. Ale na úrovni nejakého rozmýšľania, ako funguje mesto, tam by som videla veľa nedostatkov. Toto, čo vraví pani Štaslová, je naozaj veľmi dôležitý moment. Bezbariérovosť nášho mesta. Roky tu o tom rozprávame, že by teda Bratislava mala byť bezbariérová. Hýbe sa to veľmi pomaličky. Prečo sa takéto veci dejú, že na jednej strane dokážeme urobiť bezbariérový prístup na chodník a na druhej strane nie? Pretože úrady sú často riadené a manažované formou, ktorá nie je založená na spolupráci jednotlivých oddelení. Sociálne oddelenie rieši sociálne veci, skončí čiara, začína oddelenie dopravy, to rieši dopravu, nerieši, že či je to sociálne, či to súvisí so zeleňou a podobne. Tu mne chýba istá prepojenosť oddelenia, to nielen hovorím o magistráte, hovorím aj na mestských častiach, to je to isté, ale ja to vidím aj inde, akože na Slovensku, len tu je to zložitejšie, keďže my máme aj mestské časti, aj mesto, aj BSK a podobne. Ja veľmi úzko spolupracujem a komunikujem s jedným občianským združením, ktoré sa zaoberá búraním týchto bariér. Oni tiež zavádzajú eurokľúč, to je taký špeciálny kľúč, ktorý ľudia, ktorí sú imobilní, dostanú a týmto si otvoria špeciálne veci kdekoľvek v Európe, čo je tiež napríklad jedna z dôležitých vecí pre týchto ľudí, pretože zoberte si, koľko je tých verejných toaliet po meste, málo, a ešte pre tých vozičkárov je úplne, že málo, hej? Čiže to sú takisto špecifické veci a naozaj to by sme mali riešiť úplne inak. A to znamená, mala by byť podľa mňa napríklad na magistráte vytvorená špeciálna skupina, ktorá bude prierezová, kde budú aj ľudia zo sociálnych vecí, aj z dopravy, aj zo zelenie, aj z ďalších a budú spoločne riešiť veci a jednoducho ten, kto plánuje rekonštrukciu cesty, ja neviem, Furteková, sú tam tri prechody, tak vie zároveň, lebo je to v bodoch, ako to oni majú urobiť, že tam sú aj bezbariérové prístupy, aj označenia, ja neviem, pre ľudí, ktorí sú nevidomí, to znamená, musia tam urobiť aj všetky takéto opatrenia, aj zvukové signalizácie, aj na zemi označenie a tak ďalej, ale toto tu ako keby každé oddelenie si robí svoje. I keď nám sľúbil vlastne magistrát, že už v tomto období tie cesty, ktoré sa rekonštruujú, tak vraj všetky prístupy, ktorých sa to dotýka, by už bez bariéry mali byť. Ale ako Lucia správne podovedala, na jednej strane to urobia, ale na druhej to absentuje. Mm-hmm. To je presne to. Alebo prídete do podchodu, ako vravela, a tam sa o 9:00 vypína ten podchod. Pre mňa úplne nepochopiteľná vec a často naozaj s tými úradníkmi bojujeme, keď chceme presadiť, aby to fungovalo napríklad 24 hodín, alebo dobre, medzi polnocou a 3 ráno vieme, že asi ľudia nechodia, vtedy sa to vypne, ale potom to zase funguje. To ale znamená z tohto, čo vy hovoríte, že ten úrad nefunguje tak, ako by mal. Toto je moja dlhodobá téza, o ktorej hovorím a myslím, že aj tu som to už viackrát hovorila. No, ja si osobne myslím, že ďakujem, že súhlasíte so mnou, že možno ani netreba vytvárať špeciálne skupiny, pretože to je len generuje nejakú ďalšiu administratívu, ale pokiaľ by si úrad povedal, že našou prioritou je teraz do 4 rokov, do 10 rokov, ja neviem, všetky možné vlastne chodníky a cesty upraviť tak, aby boli prístupné pre mami s vozičkami, s kočiarikmi a pre vozičkárov a bola by to ako priorita pre to mesto, tak potom každá úprava, každá rekonštrukcia, každá oprava napríklad, keď sa stane nejaká kanalizácia, vybuchne alebo plyn, tak keď už tam robíme tú opravu, tak v rámci toho vždy proste to je proste princíp, ako sa pozerá na veci. Našou prioritou je do 5 rokov, aby celá Bratislava bola bezbariérová. Ak by to takto bolo postavené, tak každé jedno oddelenie pri každom jednom by muselo v rámci postavenia tých priorit skontrolovať, či proste sa to jednoducho na toto dáva dôraz. Ako sa k tomu ale dopracovať? Pretože pani viceprimátorka teda navrhla, že by to mohla byť nejaká skupina, ktorá by to celé kontrolovala, manažovala. Vaša predstava je aká? Ak by vznikol za prvé zadefinovať priority, a ja neviem, či zrovna naozaj
nie je to téma, napríklad klimatická zmena v tomto momente podľa mňa je absolútna priorita, ale nie je to téma dnešného stretnutia. Ale ak by malo mesto zadefinované 4 základné priority, tak by vznikla ani nie koordinačná jednotka, ale jednotka, ktorá by vlastne posudzovala každé jedno rozhodnutie, každú jednu faktúru, či je v súlade s tými prioritami. A vtedy vieme tie priority naozaj výrazne posunúť. Proste je to kontrolná jednotka, ktorá len nastavuje procesy tak, aby pri každom tom procese boli tie priority vždy zohľadňované. Ale ktoré to sú, ja teraz neviem. Pán primátor, ktorý teraz je vlastne šéf magistrátu, tak mal 111 bodov alebo 110, také niečo. A ja neviem, čo z toho je. To sa nedá všetko urobiť ani za 4 roky a dokonca pravdepodobne ani za 10. Ale to mesto má určité priority a spätne hovorím, že asi tej klimatickej reakcia na klimatickú zmenu tomu sa nevyhneme. Čiže celá agenda okolo zelenia a tak ďalej, ale bezbariérové mesto by mohla byť jedna z nich. Aj na toto sme mali tie klimatické zmeny diskusiu a hostia, ktorí tu sedeli, tiež vravili, že to je ako veľká priorita mesta, nevyzerá, neviem. Každopádne, to, čo vy vravíte, sa mi nezdá veľmi diametrálne odlišné od toho, čo navrhuje pani Polšeková. Principiálne myslím, že sme sa zhodli. Má pravdu Lucia v tom, že tá skupina koordinačná by nemusela byť len čisto pre bezbariérovosť, ale aj pre iné veci, lebo naozaj niekedy ani jednotlivé sekcie na úradoch nevedia, čo rieši tá druhá sekcia. Hej? Tu sú nejaké smart riešenia, tu sú nejaké bezbariérové riešenia, tu sú nejaké klimatické zmeny, ale oni vlastne sú deto. Celé je to o tom zlepšiť život ľuďom v tomto meste. Čiže tá istá koordinačná skupina by presne na toto mala tým jednotlivým sekciám dávať ako keby noty a zároveň to kontrolovať, či je to v poriadku, či je to plnené. Aby aj vy, keď vám napríklad na tej Furdekovej opravia cestu a tie prechody a vy prídete tam a zistíte, hoho, ale tu niečo zabudli, viete, kde to napíšete, dáte ako urgenciu a tá skupina zároveň vyšle niekoho, aby to skontroloval a povedal, tu ste nedorobili, nech sa páči, poďte to ešte urobiť. Skúšali ste toto navrhnúť alebo presadiť počas tohto štvoročného volebného obdobia? No ja za seba môžem povedať, že ja som pred 4 rokmi išla do volieb s tým a veľa ľudí sa mi čudovalo, že budem sa venovať téme bezdomovectva, už tu bola spomenutá. Dokonca niektorí ľudia mi povedali, že však bezdomovectví ťa nebudú voliť, tak na čo to ako spomínaš. Ale sama som sa tiež posunula, musím úprimne povedať, aj v tej téme za tie 4 roky. Čo sa podarilo, je super, že sa navýšili finančné prostriedky na tento problém, na problém bezdomovectva. Takisto sa rozbehol, nazvíme to nejaký grantový program, ono to nemá ešte úplne oficiálny štatút, ale je to opakujúci sa program, kedy podporujeme jednotlivé projekty, či už neziskových organizácií, alebo dodávateľov sociálnych služieb pre túto skupinu. Čiže to je super. Čo sa podľa mňa nepodarilo, ale je pravda, že sa k tomu blížime, je, že sa tá paradigma, to pohľad na to, ako treba riešiť problém bezdomovectva, nezmenil. My stále poskytujeme nejaké služby, stále saturujeme a to je strašne drahé, nákladné a neudržateľné. My sa snažíme rozprávať o nejakých ubytovniach, nízkoprahoch a tak ďalej. A už sme v štádiu, keď svetové, alebo teda vo svete prístupy hovoria o tom, že právo na bývanie je ľudské právo. Nemali by byť toto právo odopierané nikomu, ani ľuďom, ktorí nemajú prácu, ktorí nemajú rodinu a ktorí sú nejakým spôsobom handicapovaní. A mali by sme sa na to pozerať takto. A v konečnom dôsledku, ak by sme začali riešiť bezdomovectvo, nie že ho nejakým spôsobom spríjemňujeme, ale že ho sa snažíme tým ľuďom ukončiť. Že prestanú byť bezdomovci, čiže dáme im domov, dáme im bývanie. A pokiaľ si správne pamätám, tak aktuálne teraz ku koncu volebného obdobia už tento zmenený pohľad nastal. Už je tu ten prístup v koncepcii Housing First a tak ďalej. Áno. Ešte ja poznám ku jednu, je to tam spomenuté, ale tá ambícia, že je tam rok, teraz má... neviem, ako doplne rok 2030, alebo čo bude, neviem, koľko ľudí ubytovaných, tak tá je strašne nízka. Nech sa páči reakcia. Súhlasím, Lucia, ale na druhej strane nesúhlasím s jednou vecou. Keď sme posudzovali práve tie projekty pre organizácie, ktoré pracujú s ľuďmi bez domova, práve sme sa trošku kriticky, veď aj ty a ja sme mali presne už od prvého chvíle, čo sme ich začali posudzovať v prvom roku, ten pohľad, že kde je tá efektivita. Poviem príklad. Ako sa posunul človek, ktorý 10 rokov predáva notabene?
Kam sa posunú? Keď 10 rokov predáva notabene a stretávam na tom istom mieste. Mm-hmm. To znamená nikam. Ale ja predpokladám, že 2 roky môže maximálne predávať, ale potom sa kdesi posunie, niekto s ním pracuje, dokáže on, keďže má aj nejaké komunikačné schopnosti, nájsť si inú, alebo teda mu pomôžu nájsť si inú prácu. To potom mu umožní postupovať kdesi, mať istý príjem, platiť si isté ubytovanie a tak ďalej. Ale tí ľudia sa neposúvajú. Čiže to je to, čo som na začiatku spomínala, tá infantilizácia tej skupiny, pretože istá skupina ako keby občianskych združení, alebo to nemusia byť len občianske združenia, ktoré pracujú s ľuďmi bezdomova, ako keby si našli objekty na trvalý príjem peňazí z mesta, pričom oni nedostávajú peniaze len z mesta, aj z BSK, aj zo štátu, z ministerstva práce, sociálnych vecí a rodín. Ak chcete zareagovať, tak vás poprosím len stručne, aby sme sa posunuli aj k tým ďalším skupinám, ako sú seniori, rodiny s deťmi a tak ďalej, pretože naozaj problematika ľudí bezdomova nie je tá jediná, ktorá trápi. Ja len to dokončím, to čo som spomenula. Myslím si, že mesto by malo mať ďaleko väčšiu ambíciu riešiť tento problém tak, ako sme obidve naznačili, že poskytovať ubytovanie tým ľuďom, to znamená začať hľadať spôsoby, ako vybudovať nejaké sociálne bývanie, ktoré bude určené pre tieto skupiny, spolupráci s developermi, vyčleniť na to finančné prostriedky. Európske zdroje sú naozaj dnes sú vyčlenené 4 ani nie bytové jednotky, ale 4 postele v 2 bytových jednotkách a tie vybudovala nezisková organizácia, ktorá samozrejme ju financuje aj mesto, len je to žalostne málo, je to pilotný projekt. Pred 4 rokmi sme o tom rozprávali. Ja len musím na záver teda tejto témy alebo tejto podtémy povedať, že máme kolegov, ktorí stále na toto pozerajú ako na ľudí, ktorí sú trošku menej cenní a my im tak charitatívne teraz trošku ideme pomáhať, lebo my sme tí kresťania. Akože naozaj hovorím to, hovorí sa mi to ťažko, lebo ja som tiež kresťan, ale je to ako keby, dnes už vieme, že to nie je strategické, udržateľné, že to je len systém, ktorý je drahý a ktorý neustále len nejakým spôsobom saturuje nejaké potreby, ale nerieši tú základnú vec, aby ten človek mal ten domov. Preto sa volajú ľudia bezdomov, alebo nemajú domov. Dobre, poďme sa teraz pozrieť naozaj na tú starostlivosť, ktorú mesto, alebo tú pomoc, ktorú mesto poskytuje, povedzme, seniorom. Každoročne dáva teda mesto, ako som spomínala, 1000 eur na sociálnu oblasť. Tento rok dokonca viac ako vlani. Na tú oblasť pomoci seniorov ide podľa vás dostatočná suma peňazí, alebo by si zaslúžili možno aj viac? Mesto prevádzkuje 7 zariadení sociálnych služieb určených pre seniorov. A samozrejme pri tom počte seniorov, lebo narastá nám počet seniorov, to si treba uvedomiť, a nie je to určite dostačujúce. Faktom je, že ale tu je taká filozofia, ktorá sa prijala nie teraz, ale už dávno, že mesto má kamenné zariadenia a mestské časti viac tie terénne služby, ktoré sú najbližšie k občanovi. Čiže tu sa rozdelili v istom ponímaní tie služby. Je to v poriadku a aj cesta do budúcna podľa mňa je práve v skvalitňovaní a s rozšírením tých služieb v tej terénnej práci. Lebo povedzme si, nie je našim účelom vybudovať 200 domov dôchodcov a všetkých dôchodcov umiestniť do nejakých zariadení. Kým ten človek vie byť doma, v svojom vlastnom prostredí, ktoré pozná, so susedmi, ktorých pozná, s ľuďmi, s ktorými sa dolu stretne pri obchode a podobne, čo je veľmi dôležité mentálne pre neho. Mnohí tí seniori, ktorých umiestnite zrazu do tých domovov, sú nešťastní, veľmi zle to znášajú. Ja som práve dneska ráno, tak ako vždy v stredy ráno, chodím na Poloreckého do domova 3. veku, riešila problém s pani, ktorá je slepá a rodina ju teda dala do tohto zariadenia a ona prestala jesť, prestala komunikovať, proste cíti sa strašne tak zle, pretože neprijala to, nebolo to jej rozhodnutie, že sa tam dostala. To znamená, to chcem ešte raz povedať, máme tu kamenné zariadenia, nie je ich úplne optimálny počet, ale mali by sme rozšíriť tie terénne služby. A tu narazíme na problém, ktorý sa týka aj kamenných služieb, aj tých služieb v teréne, a to je nedostatok pracovníkov v týchto sociálnych službách. A samozrejme súvisí to aj s ich platovým ohodnotením. Mm-hmm. A toto je obrovský kameň úrazu, ktorý bude čakať na nové vedenie mesta, aby sa s tým vysporiadalo, pretože za chvíľočku budeme mať problém, kto v zariadeniach bude reálne pracovať. Súhlasíte s tým, že nie veľmi rozširovať počet tých kamenných zariadení aj s ohľadom trebárs na to, že stále ten záujem prevyšuje tú ponuku?
ja to trošku ešte zdvihnem hore, že nadviažem na to, čo bolo povedané. Nedostatok pracovných síl sa netýka len sektora sociálnych služieb. Sme svedkami, že v podstate vo všetkých segmentoch hospodárstva je nedostatok pracovných síl. Myslím si, že toto si zaslúži ďaleko väčšiu pozornosť aj ministerstva, aj vlády, pretože tá situácia sa mení rapídne. Rapídne nemáme pracovnú silu na trhu práce. A tento segment na to dopláca akože naozaj významným spôsobom. A dopláca na to, ako je to o to žalostnejšie, že to je práca s ľuďmi. A je to práca s ľuďmi, ktorí sú na to odkázaní, ktorí už svoje odrobili, ktorým my sme niečo dlžní, naozaj. My sa o tých ľudí musíme postarať, pretože oni robili roky, oni sa postarali o nás. Čiže je to určitá naša povinnosť a nemalo by byť vôbec diskusia o tom, že chýbajú finančné prostriedky na ohodnotenie tejto práce. Lebo tá práca je naozaj dôležitá, kľúčová, ako sa spoločnosť vie vysporiadať a postarať sa o svojich slabých a najslabších, tak taká je, to je signál. Potrebuje teda mesto, aby sa navýšil rozpočet v tejto oblasti. Dalo by sa zvýšiť tým sociálnym pracovníkom platy? No, ja si myslím, že dokonca sme narazili na taký príklad, ja to nebudem nejako zahmlievať, naozaj jedno zo sociálnych zariadení nám bola to pôvodne výkladná skriňa. V tomto momente tam z môjho pohľadu je nie veľmi šťastne fungujúce vedenie. Kmeňoví zamestnanci, ktorí tam robili roky, odišli. To znamená, že je tam nejaký zlyháva ten ľudský faktor. Myslím si, že by sme to mali riešiť rýchle, promptne, pretože doplácajú na to klienti, doplácajú na to rodiny klientov. Moja kamarátka tam má mamu. Dve sestry sa tam striedajú a suplujú vlastne celý ten personál. Plakala mi do telefónu. Ja som už tento problém, už sme to riešili spolu aj na sociálnej komisii. Chceli sme ho jednoducho preniesť aj na zastupiteľstvo, aby sme... Ja som dokonca išla za pánom primátorom do jeho kancelárie a som ho na to upozornila, že toto bude veľký problém. No, časť poslancov neuznala za vhodné túto tému vlastne odhlasovať do programu a tým pádom sme sa vlastne ani nedostali na nejaké také širšie plénum na zastupiteľstvo, kde by sme to riešili. Ja som teraz pripravená zvolať znova sociálnu komisiu, aby sme toto jedno zariadenie ako keby posunuli, alebo ten problém posunuli ďalej a veľmi rýchlo sa vyriešil, ale to, že mesto bude musieť vyčleniť väčšie, ale nielen mesto, a takisto mestské časti, vyčleniť viac finančných prostriedkov do sociálnych služieb, to je každému jasné. Zároveň si myslím, že nie je naozaj cieľom, aby sme stávali viac a viac sociálnych domov kamenného typu, ale aby sme práve poskytovali služby v doma tým ľuďom, aby sme boli schopní najať viac opatrovateľiek, kvalitnejších opatrovateľiek, možno dočasne nejaké, vykombinovať nejaké tie služby, aby tí ľudia mohli starnúť doma, vo svojom prostredí, aby mali spoločnosť, aby mali istotu, že sa o nich niekto stará. Všetky mestské časti, ktoré majú sídliska, nám starnú, ale že exponenciálne. Akože Štrkovec, Ostredky, Trávniky, Petržalka, to sú postavené pred 50-60 rokmi sídliska, ktoré dnes sú prestarnuté. Mm-hmm. Takže to je zariadenie, to veľký problém. Ktoré si spomínali, bola archa? To zariadenie bola archa. Máte tiež taký negatívny pohľad na to, čo sa tam dialo, respektíve čo by sa dalo s týmto robiť? No, dve poznámky. Prvá je úplnou... Podľa mňa tragédia od dneska tých sociálnych zariadení, že nám počas jedného mesiaca 10 ľudí dáva výpoveď. Mm-hmm. Keď prídete v jednom zariadení o 10 opatrovateľiek, tak to neviete zabezpečiť služby. A oni odchádzajú napríklad preto, lebo iné sociálne zariadenie v meste, lebo my tu máme naše župné, súkromné, cirkevné, mu je ponúklo o 30 eur vyšší plat. 30 eur. Čiže áno, plat je dôležitá vec. Musíme zvýšiť platy pracovníkom v sociálnych službách, lebo budú nám pendlovať. Druhá poznámka. Mnohé tie opatrovateľky sú z okolia a tak ako oni zvykli chodiť na týždňovky, dvojtýždňovky do Rakúska, chodia aj z tých iných regiónov Slovenska sem do sociálnych služieb. Čo ich trápi? Že zarobia menej, ako tu dajú za nejaké ubytovanie.
čiže poskytnúť im nejaké ubytovanie. Mesto začalo teraz s prvými bytmi, sú priamo napríklad v domove 3. veku na Poloreckého. Pani riaditeľka tam pripravuje celé poschodie, ktoré bude práve pre takéto zamestnankyne aj v iných zariadeniach. To znamená dať im lacné ubytovanie, zvýšiť im plat. Viete, napríklad s pánom riaditeľom sme mali takú debatu, alebo teda aj s inými ľuďmi na magistráte, hovoria, veď my im dáme peniaze na odmeny. Ale ona nechce čakať, čo dostane pred Vianocami odmenu. Ona chce vidieť, že ten plat je nejaký. A pani riaditeľka akéhokoľvek domova nezíska novú pracovnú silu, keď na profesiu alebo kdekoľvek dá, že nástupný plat 480-500 eur. Za to jej nikto nepríde. To dostane proste každá upratovačka viac. A to nemusí dvíhať tých starých ľudí, starať sa o nich, krmiť ich, umývať ich, prezliekať ich, prebaľovať ich a podobne. Čiže musíme im dať väčšie platy, musíme im dať byty. A ja tvrdím, ale to je moja teória dlhodoba, nie len pri sociálnych službách, my všetci chceme, aby ľudia chodili MHD, nie autami. Každý zamestnanec mesta má mať zadarmo MHD. A to bude tiež motivácia podľa mňa preto, aby zamestnanci, keď 300 eur stojí električenka na celý rok, tak to máte k platu dobre niečo. Každý zamestnanec mesta by mal byť ten prvý, kto dostane MHD zdarma, aby vedel, že MHD sa chodiť oplatí. A ak to bude treba zvážiť, či to nebude dobré napríklad pre deti. Nehovorím pre partnera, lebo ten môže chvíľu byť, chvíľu nie, ale pre deti určite. A to by mohla byť veľká motivácia aj pre ľudí v sociálnej sfére. Takto, lenže tie platy, tá otázka platov v týchto sociálnych službách je dlhodobo známa, že sú také malé a že ľudia naozaj odtiaľ odchádzajú. A teraz, keď je situácia taká, ako spomínate, že naraz odíde aj 10 zamestnanky, nedalo sa nad týmto uvažovať a riešiť to skôr? Pani redaktorka, ale ešte raz. Riaditeľka sekcie sociálnych vecí o tom rozpráva 10 rokov. Nikto ju neberie vážne. Keď my ako lekári sme pred 15 rokmi povedali, že v horizonte rokov 2015-20 nebudeme mať všeobecných lekárov, nebude mať kto ambulancie pediatrické a všeobecné pre dospelých prevádzkovať, tak nám nikto neveril. Máme to tu, na Záhori máte prázdne obvody, v Bratislave zomre lekár, nemá kto ambulanciu po ňom zobrať. To je presne to, lebo nikto nepočúva, nikto sa perspektívne tu jednoducho istým plánovaním nezaoberá. Plánovanie bolo pre niekoho, že socializmus a všetko sa zavrhlo. Ale tu sú veci, ktoré musíte strategicky dopredu plánovať. A to je napríklad aj to, aké sú problémy ľudí v sociálnej sfére, kde sa im naozaj platy nedvíhali strašne dlho. Kto to mal plánovať? Alebo kto sa tým mal teda uplynulé 4 roky zaoberať? No, tak ako si dovolím povedať, že možno by sme mohli mať asertívnejšiu hlavnú architektku, tak by sme mohli mať asertívnejšiu aj šéfku sociálneho oddelenia, pretože my sme tam potom do tohoto konkrétne, ja len to ako ilustrujem, poslali do tohto zariadenia, poslali kontrolu. Kontrola zistila to, že odišli naraz vlastne za nového vedenia tohto zariadenia pracovníci. Ale na druhej strane aj sa dali na marotku, ako 7 ľudí, keď pôjde na PN-ku, tak zase vám vypadnú. A zase to je signál, že v tom zariadení niečo nefunguje. Ale kontrola aj zistila, že oddelenie aj malo vyčlenené finančné prostriedky a jednoducho nepracovalo s nimi ako s osobným ohodnotením. Čiže musím povedať, že okrem toho, že nemáme dostatočný balík na zaplatenie, na slušné zaplatenie pracovníkov v sociálnych službách, možno by sme mohli aj robiť nejak strategicky a pracovať s tým, že tam, kde to potrebujeme posilniť, kde je nový personál, kde potrebujeme rozbehnúť veci, alebo počúvať, tak tam zainvestujeme, alebo aj počúvať, pracovať aj s klientami, s rodinami klientov, keď sa niečo kazí alebo nedieje sa, reagovať veľmi rýchlo, lebo potom aj tí zamestnanci, ktorí sú v tých zariadeniach, tak jednoducho nemajú záujem tam ostávať dlhšie, ak sú tam problémy. Je toho toľko, že by sme mohli rozprávať ešte ďalšiu polhodinu, ale bohužiaľ čas nám už vypršal, takže veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli do štúdia Televízie Bratislava. Niekedy na budúce aj k tejto téme, dovidenia. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem aj ja. Tak čo poviete, pomáha Bratislava dostatočne svojim obyvateľom, ktorí to potrebujú? Už na jeseň sú voľby a uvidíme, ako sa v tomto smere bude dariť novej samosprávy.